Ahojte, ja sa volám Katarína, vítam vás pri vlogu R2M Drift Teamu. Zobral som to nakoniec ja do svojich rúk, pretože tu nikto nie je schopný o tom rozprávať. Takže momentálne sme teraz na prvom tréningu, je nedeľa. V stredu 1. mája nás uvidíte na Slovakia ringu. My máme takú tradíciu, ja viem, že mnohí chodia testovať rôzne warm-upy robiť a tréningy dopredu. U nás je to každý rok tak, že ideme pár dní predtým na jedno takéto zahrievacie kolo, kde zistíme, či auta fungujú, nefungujú. Chvála Bohu, obidva auta fungujú skvele, takže máme tu Mercedes C-Coupe, Mazda RX-8 a všetky ostatné otázky a odpovede na tie otázky sa dozviete v priebehu tohto vlogu, takže nasledujte. Prvá tréningová jazda Mazdy. Budeme vyskúšať. Nevieš, čo je to handra? Nám sem prišli nejakí obzerači a tu je Mercedes. Už po prvej tréningovej jazde, zatiaľ to vyzerá všetko, že bude v poriadku. Dobre. Mercedes gumy zobral. Ideme sa spýtať pasažiera, ako sa mu páčilo. Ako sa ti páčilo? Teraz som sa pýtal, či mu už vravieš, že nie je normálny. No, my vieme, že nie sú normálni. Vôbec, ale že ani trošku. Takže dobre to bolo, hej? Aj na budúce. Bomba. Vzhľadom na prvú jazdu, tohto ročnú, tam ide Mercedes. A pozrieme sa na to, ako to vyzerá takto počas tréningu. Že ty budeš teraz testovať brzdy. Však budú mať zlomenú kľúčnú kosť. Meníme gumy. A mazdička je tu. No, to bolo slabé. Takže sú 3 sady, sú nové gumy. Ako zatiaľ idú auta? Sa ide to. Dobre. Dobre, takže do ktorého čo ideme vyskúšať? Keby ste chceli vedieť, tak sú 3 hodiny a my práve odchádzame. Toto je jedna časť, my ideme týmto zázračným autom plus s Mazdou, takže nastupujeme. Dobre, veď. Rádko, dobré ráno. Koľko hodín si spal? Nie, bohuje koľko. Gabi, koľko hodín si spal? 3. Dobre, ja som spala 2. Takže spolu tu máme jeden normálny 8-hodinový spánok. Tak to vyzerá. Tak už sme obidva auta. Ja sa nejdem ani pozerať, koľko je hodín, pretože to bude veľmi zlý čas. A čakáme ešte asi na jedného člena klubu. A ťaháme na ten Slovakia ring. No, tak podľa mňa o 8:30 sme tam, od 9 sa jazdí.
Dobré ráno, 7 hodín, sme na Slovakia Ringu konečne. Dostali sme boxy. Čau. Máme 20, číslo 26 a číslo 27, takže prvá vec, ktorá sa... To video aj tak nebude nikde. Akože nebude, na YouTube bude a ty tam budeš na titulnej fotke. Takže máme 26, 27. Nachystaný na dnešný deň. A kde tu je? Pane, váš apartmán. Náš apartmán je nachystaný. Ahoj. Čauko. Ahoj. Jak tam, dobre? Cesta v píru? Celkom dobre. Jo? Spal som. Spala som 2 hodiny. A neviem, ako som odšoferoval. Porbiak. 8 ráno, u startu připravení z auta. 8? Jo, 8, ano. Okay. Rozprava je v 8, ale máme to všechno ustartovat, nestracíme čas, končí rozprava, sedneš do auta, jedeš. Good? Dobre. Jo. Bardzo fantastycznie. Bardzo ładnie. O 8 už jazdia. Dobre. Tak veľa nás je, ja som Veľa, vedel, že to veľa, tá hej, číslo zavša hej. rieši. Idem riešiť štartujem diesel. Áno, tak diesel jak diesel. Začína otročina. Kde máš rukavice? Kde to dávaš dozadu? Tak dopredu. Ešte jedno. Máme preberanie. No tak čo myslíš? Máme priechod. Kde si truba? Tu som truba, idem. Truba ide. Žikej. Príkaj. No a Výrok komisie, OK, technická štartovné číslo 505. 505. 505. OK. A ešte potrebujem jeden papírek. Počkaj. Aha, OK. Počkaj. Podpis tam treba, ne? Autogram na letisku. Dobre, nie je to. 1770 mám. Tu keby si nevedel, že dvoma nohami pridať. Momentálne prebieha technické preberanie. Ideme na registráciu. Rado, Roman, keby ste ich náhodou nepoznali ešte stále. Vozidlo je vozidlo. Jestli? Počítám, že jo. Tak tady prosím zamárou do dodávky, normálně tady do té markízy. Jo, zase. Ono vypíše. Už mám vypísané, či ešte treba dať, čo? Tu sa idete fotiť. Ja som sa fotil minulý rok. No, tak každý rok sa fotíš. Ja aj do dodávky to ideš. Ideme na registráciu jazdcov. Sme si raňajky a robíme ranný warm-up, pretože ideme o 8. A takto sa to robí. Ideme auto. Auto sa naštartuje. Zaradí sa rýchlosť. A auto sa zahrieva. Máme nové čerstvé gumy, nové disky. Akú dávaš rýchlosť? 5. 5, OK. A takto sa zahrieva cca 5 až 10 minút, kým ideme na štart. Čím je to dlhšie, tým je to pre to auto lepšie. Takže Mazda RX-8. Dostala som strašnú rýžu za to, že CLK Coupe a nie C-klasa, ale je to C-klasa vlastne, však všetci to poznáme, nie? Máme menší problém s elektrikou. Trošku nám nesvietia poriadne vzadu brzdové
rozpravu, vychádza Mazda. Ahoj! Naša Vicky to už pozná, pretože ona jazdí s Pickom rally. Aspoň občas teda si jazdí. Máš po frajerke, hej. Poriadne sa pozaťahuj. Dobre, ešte. Máš tam temno? OK, dobre. Predpokladám, že zase ideme posledný. Dostali sme do auta takúto krabičku, volá sa to, že telemetria. A to vlastne, čo to robí? Všetko to vlastne meria. Dáta, časy, rýchlosť, uhol. Takže treba to dať do auta, bez toho sa nedá pretekať. A konečne sa môže ísť na štart. Na štart, maješ, marš. Hello! Takže jazdí už v plnom prúde. Chlapci jazdia, vozia ľudí, akurát prebieha drift taxi. Vymeníme spolujazcov a ide sa ďalej. Dneska má naša najväčšia fanúšička vína 15 rokov. Áno, máme tu slavenkyňu. Ako Románko? Dobre, ale trasy mi predol. Predný a nevieme kde. Takže ideme do boxov. Hej, hore. Požral si ho. Nárazník máme pod autom. Komplet. hodinu, takže dosť nám to trošku našim harmonogramom zamávalo. Pred nami sa jazdia drag racing, to vám ešte ukážem. Mazda je už tu a čakáme ešte na druhé auto, ktoré hodíme do boxov a máme teraz prestávku, pretože sa bude jazdiť druhá skupina, my sme skupina 1. O 1, o 12 máme kvalifikácie, takže čo stihli natrénovať, to bude. Rado už vyzlečený, vypotený, čau. Kam idete? Tak ho nájdete. Strašne tu tento drag racing to hučí, ale máme teda po tréningových jazdách, Roman hovorí, že auto ide skvelé. Takže to sa tešíme. Rado dnes neviem úplne, či má ešte
nešťastný deň, ale môže sa to ešte otočiť. Máme konečne trochu kľudu, pretože robiť drift taxi je ako masaker. To je tak reálny masaker, pretože každý sa chce vždy previesť a samozrejme chápem to, ja sa vždy chcem previesť, pretože je to akože úplná pecka. A vďaka tomu, že to robíme tak rýchlo a snažíme sa tých ľudí previesť čo najviac, to znamená, že rýchlo prezúvame, rýchlo tankujeme, tým pádom my sme za hodinu a pol, 2 hodiny drift taxi úplne vyšťavení a v podstate deň len začína. A keby niekto chcel, tak ľudne sa môže u nás staviť a vypýtať si podpis. Prestávku do 12, takže toto sa robí počas prestávky. Repasujú sa auta, oddychuje sa, ľudia chodia okolo. Konečne máme trošku kľudu, tak vám trochu porozprávam o týchto našich autách. Určite vás bude zaujímať, kto robil túto prestavbu. Komplet túto prestavbu robili Rado svoje auto, Roman svoje auto, takže je to čisto ich len robota. A keď aj chodíme na rôzne preteky, na rôzne preberania technické, tak stále chvália, že takú čistú robotu a tak urobenú dobre podľa predpisov dávno nevideli. Takže čo sa týka týchto aut, môžu jazdiť fakt, že úplne že medzinárodné preteky bez toho, aby tam boli nejaké chyby a mali problémy pri technickom preberaní. Takže čím idete na vyšší pretek, tak tým vyššie sú tie požiadavky na to auto. Čo sa týka motorov, tak sklamem vás, aj v tej Mazde je motor Mercedes, takže je to radový 6-valec 3.2 M104, jedno z najspoľahlivejších motorov, aké vôbec viete kúpiť, pretože tento motor má v základe 162 kW a trošku jeden aj druhý si vyšperkovali tie motory, inak prišiel mne to poka pre boxy, takže Mercedes má momentálne 700 koní a Mazda má 650 pri Mercedese. Mercedes dokonca disponuje krútiacim momentom až 1000, čo je fakt, že extrémna sila a keď sadnete do toho auta a kopne do plynu, tak ako to je iná sila. Auta idú samozrejme na etanol, takže je to jednoduchý alkohol, preto máme aj takéto špeciálne nádrže, ktoré sú dostatočne odizolované. Vidíte, že oni sú vlastne mimo. Takisto komplex celý palivový systém je vedený pod auto, to znamená, že vo vnútri v aute nie je jediná hadička, nič, čo by mohlo začať horieť. Tak pozrieme sa dovnútra aj Mercedesu. A ja som sa spýtovala chalanov, že aké úpravy robili na motoroch a povedali mi, že to je séria. No tak tomu neverím ani ja a ani vy. Samozrejme obúvame disky Japan Racing. Gumy momentálne Westlake. Tu máte aj rozmer a myslím, že taká najdôležitejšia informácia, ktorá každého najviac zaujíma, koľko stojí približne takéto auto. Vieme to celkom dobre vyrátať, pretože Roman Mercedes vlastne jazdí druhú sezónu, tretiu, no tá prvá sezóna bola kvázi covidová, takže nič moc. Takže druhú sezónu a vyšlo ho to auto s tým, že si 90% vecí robil sám na skoro 50 000. Takže sranda to nie je vôbec. A keď si chcete dať uskladať auto podľa seba, tak ako chudne aj na 100 000 sa môžete zastaviť. Ide len o to, čo chcete, v akej kvalite chcete. Extrémne drahý šport. To je ako, keď chcete začať robiť motorsport, tak zoberte peniaze na nejakú veľkú jamu a tam tie peniaze háčte, pretože o tom je motorsport. Momentálne máme 12 hodín. Chlapci sa chystajú na kvalifikáciu. Budem nejakú rozpravu. Ich tam poučia čo a ako. Auta máme nachystané. Číslo 2, auto vôbec nevadí. 12.
Nebola trápená trojka. Krásne hlboko obový kolesami. Bez nejakých korekcií. Rade 11. Tu aj viac takých prúdnych pracovníkov. Tak ďaleko ešte ja nie som, ale my čakáme na výsledky kvalifikácie. Rado si veľmi verí. Roman si neverí vôbec, ale to my sme na to zvykli, že jeden dobre, druhý zle. Aj keď sú dvojčatá, tak stále to takto dopadne, že jeden super, druhý horšie. Vy ste videli, aká je to obrovská akcia, tak tuto je ešte zadné depo. Tí, ktorí nemajú depa tam vnútri v budove. A tu je, ja neviem, tuning-ové auta, bohužiaľ, akože u mňa tieto veci, ale tak pre tých, ktorí majú, prídu si na svoje. Robertom Petrim, ktorý teda aj zo pár nejasností. Svoje povesti, ale vidíme, že ten rozostup medzi tými dvomi jazdcami je nie na začiatku, o niečo väčší, ako by sme si asi želali. Teraz obrovská korekcia na Romanovej strane a Zdeněk Kadeřábek osamostatnene prechádza zónou číslo 4, krásne triafa. Dokázal utiecť Zdeňkovi Kadeřábkovi, ale Roman Porubiak teraz veľmi zoširoka vychádza v strate, našťastie nie do strkovej zóny, ale do tej jazdovej časti na rovinku. Došiel nám Roman z Betlu, bojím sa opýtať, ako to dopadlo, ale on nám povie za chvíľku. Ale Marcin Banovič, krásna trajektória, krásny prejazd zónou číslo 2 aj 3, zóna číslo 4 taktiež bez problémov. Rado Porubiak robí so svojou, Erik so smyčkou čo môže, ale nedokáže ísť úplne do perfekčného dokončného Marcin Banovič. A vidíme, že Rado Porubiak má obrovský úvod prvej zákrute, ktorú si ale extrémne skracuje. Marcin Banovič ale produkuje obrovskú chybu. Rado Porubiak v tom prípade ide zatiaľ neohrozené do cieľa. Tentokrát to vyzerá na strane Rado Porubiaku o niečo lepšie. Dobre, Rado nepostúpil, ale bolo to len na body, takže aj tak je to podľa nás skvelý výsledok, lebo
jeho súper je fakt veľmi, veľmi dobrý vyjazdený drifter, takže toto bolo pre nás naozaj satisfakciou plná. Že teraz začína ten stránny masakér, balí sa, my sme schopní pobaliť sa do 10 minút, takže auto ešte hučí, horúce po prehratom betli na vody. Berieme. Rado, aký máš z toho pocit? Však bombové to bolo, potom ti ukážem. Gulaj, gulaj. Chytaj. Pozbierame rýchlo veci a odchádzame smer McDonald's. Skoro sme pobalení a ideme. No, idem. A neviem, či neodklačíme vozík, neotočím ho. Máme 5 hodín, takže aký rozdiel proti tomu, čo sme prežili za celý deň, keď teraz tie autá nakladáme. Naozaj deň bol úžasný, vozili sme sa, vypláznili sme sa, ukázalo sa, že chalani vôbec nie sú zlí a už keď skončili kvalifikácii v prvej polovici v takej silnej konkurencii, ako ja si myslím, že čím ďalej tým idú vyššie, len škoda je to, že bohužiaľ toto je náš posledný veľký pretek tohto roku. Financie nepustia, ale bolo to skvelé. Ďakujeme každému, kto prišiel za nami sa porozprávať, prípadne koho sme vedeli previesť na Drift Taxi. Boli ste úžasní. Do kameru! Ameriket má.